Slovan je štvrtým slovenským mužstvom, ktoré sa prebojovalo do hlavnej časti Ligy majstrov a Vlado Vajs vôbec prvým našim trénerom, ktorému sa to podarilo s dvoma rôznymi mužstvami. Dnes s Braňom a Radom sa budeme viesť aj teda na vlne Ligy majstrov. Ahojte. Ahoj. To, to bola pekný, pekná vlna. Pekný pondelok. To bola pekná vlna, taká havajská. Povedzme si ale úprimne, že to, čo sa udialo v stredu a následne potom aj v piatok, keď bol na programe Žreb, tak toto si slovenský fanúšik asi zaslúžil, pretože boli to obrovské emócie, bol, bola to úžasná hra, ktorú slovan predvádzal, nezlomil sa, prehrával 1-2, dokázal to otočiť. A potom samozrejme tie pozápasové emócie, tá radosť, tie reakcie. No a Čerešnička na torte Žreb, kde skutočne padali do skupiny súperov Slovana, hviezdne týmy, takže ako ste to vnímali vy? A trošku sa vrátim k tomu, čo sme tu minulý týždeň, aký sme mali titulok toho nášho podcastu. Zafunguje opäť čaro mm. trenera Vajsa? Zafungovalo. Mm. Zafungovalo jednoducho, to čaro funguje očividne už dlhé roky, keďže si spomínal už, že to dokázalo s dvoma týmami. Pred 19 rokmi s Petr medzi tým dostal repre na a sveta do Južnej Afriky, kde vyradil uradujúcich majstrov sveta Talianov a postupil zo skupiny a teraz dostal do hlavnej fázy ligy majstrov aj Slovan. Ale... A medzi tým ešte niekde vyradil Samozrej... aj, aj z Rím. No jasné, ja som povedal tie tri najväčšie jasné. highlighty. A ako si vravel, Slovan viedol a bol lepší. Dal gól a bol lepší jeho super. Mityland rozkrútil naozaj kolotoč a výkon, aký sme asi od neho aj čakali. Hm a Slovan mal problémy. A keď dostal ten gól na 1-2 a ako tomu zápasu pribudali minúty, tak každý z nás na tej tribúne sa mrvil vo veľkej nervozite a rozmýšľal, čo urobí, ako to urobí, čo môže urobiť, aby to ešte dokázal zvrátiť. Čo sa môže stať, aby z tohto slova vybrdol von. No stalo sa to, že zariskoval. Traver Weiss, alebo teda respektíve celý realizačný tým, lebo on priznal, že ten nápad mal Luboš Benkovský s tým, že stiahnu Svekeho a dajú ďalšieho hroťaka Mecoka. Potom vymenil chlapa za chlapa, áno, kapitána Vajsa za Roba Maka. A jednoducho ten Slovan v posledných 10 minútach, respektíve v úvode posledných 10 minútovky strelil dva nádherné góly a on to otočil. Čiže to čaro, to kúzlo zafungovalo, tehelné pole takmer spadlo, tá atmosfra, ktorá tam vznikla, to všetko, to bolo elektrizujúce naozaj. No a samozrejme... To je tak zkrátke zhrnuté to, že som narážil na, na to čaro. Okrem toho tam bolo toho strašne veľa iného a musíme povedať, že zákroky brankára Takáča, mm -hmm. ktorý aj pred rozhodujúcim golom Barsegiana v podstate mohlo to byť 2-3 a z protiútoku to bolo 3-2, potom čo Dominik predvedol famozný zákrok po protiútoku hosti. Čiže vypadalo to nakoniec tak, že ten slovan to dokázal a musíme povedať, že naozaj, že on musel urobiť 8 krokov, keď to berieme, že každé predkolo dva zápasy. Ako jediný z tých účastníkov hlavnej fázy musel urobiť 8 krokov tam, aby sa dostal tam medzi tú elitu a tú smotánku. A tých 8 krokov zvládol a naozaj ten 8, ako sme sa bavili, ten posledný 8 bol asi súhlasí, že najťažší. Bez debaty, ešte, ešte Rado, kým povieš k tomu niečo ty. Ja k tým 8 zápasom. 8 zápasov v Európe už má slovan za sebou, ďalších 8 pred sebou, to znamená 16 zápasov. To je ako keby polovica ligy. Si zober, že okolko zápasov oni budú hrať viac ako iné týmy a o tom sa pobavíme samozrejme neskôr tiež, ale po teraz ty. Ja za mňa highlight číslo 1, atmosféra. Jednoznačne už pred zápasom tá energia, ktorá sršala z ľudí, ktorá bola či v baroch už pred e, samotným výkopom, ale aj v okolí štadióna. Akože to bolo... Si to mapoval? trošku som sa, samozrejme však ako novinár to správne, musím, musím všetko toto absolvovať a vidieť a vedieť. Takže e, bolo to normálne, už, už, už tam si cítil, že tá energia bude neskutočná, čo, čo tam vôjde na to tehalné pole. A to sa ukázalo práve v tých posledných minútach, keď ten, alebo teda pred tými poslednými, keď ten Slován potreboval pomôcť, to bolo neskutočné. Normálne teraz máme ešte husú kožu, čo sa tam dialo. A samozrejme, keď ten Barsegian dal na tých 3-2 a potom tie posledné minúty, ak to už každý odpočítaval, tak to, to, to som sa aj ja nechal doslova strhnúť. Lebo keď to porovnám napríklad aj s tým zápasom s Belgickom na Júra, kde som tiež bol, toto bolo ešte násobne silnejšie práve kvôli tomu, že to bolo doma. Uh -huh. Že si to mal vlastne na domácom štadióne, tých 22 tisíc ľudí tam prakticky videlo iba jeden tým, za ktorým proste, ktoré v tej chvíli všetci, všetci fandeli Slovanu aj nech boli odhoci kadial a to je to práve, čo, čo, čo potrebujeme a čo je na tom celé pekné. Ale to, čo sa dialo, hovorím, že za mňa, za mňa, toto bolo neskutočné, neskutočné. A bolo vidieť, že tí ľudia si vážia to, že sem prídu týmy, najlepšie týmy Európy. To, to, tu nebolo, ani si to nikto nevedel predstaviť. Mysleli sme si, že sa toho možno ešte 5-10 rokov, že na to budeme čakať. A zrazu, zrazu to všet, všetci zistili, že, že sa toho môžu dotknúť, že to môžu zdieľať, že to môžu vidieť. A to, to, to bola, to bola neskutočná, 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 oslava. Čo sa týkalo toho zápasu, keď to tak trochu odľahčím, Bráňo to povedal, naznačil, ja som mal miestami pocit, že som nafúcal. Tam tie prebalovačky, proste, ktoré robil Tolič, ale aj ten uh, Sim, sim sir, že vyzeral čisto ako reprezentant malého futbalu. Presne. Ale ako to sprešiel, ako to mal, spravil, neskutočne ne? sa nedal brániť ten chalan. No. No. Ako miestami som mal pocit, že kam sa zase ten futbal nejako takto trošku mení a posúva. Dvakrát Toličovi na to skočili a dvakrát to Tolič fantasticky umiestnil. Ale nie, to, bolo, to, bola, to bola vysoká škola futbalu z jednej z druhej strany. To, to, bolo, to bolo jeden fantastické

No Vladovaj sa, sa vyjadrila lebo bol to Boris Kytka nie teraz úplne podstatné, mám pocit že po víkendovom zápase to bol práve Boris Kytka ktorý povedal, že bol tu Mithilen, ktorý predvedol fantastický výkon víkend, eh, počas víkendu už tu hrála Žilina to bola iná pesnička, ale že musí sa Slován a takisto aj eh, celý tým a všetci fanúšikovia nachystať na to, že sem prídu silnejší súpery, že klobúk, oh, dolu, klobúk dolu pred Danmi, ale že to čo sem príde v najbližších týždňoch a mesiacoch, tak to bude ešte, ešte inší a vyšší level. A práve na to aj upozorňoval Boris Kytka, že musia sa zamyslieť nad tým, že nie je dôležité len to, aký výkon oni podajú v tom stredajšom zápase v tej lige majstrov, ale že veľmi dôležité bude aj to, ako následne zahrajú v nedelu. Tentokrát im to nevyšlo. Tak nevyšlo im to. Každopádne, určite aj Žilina vedela aj samotný Vlado Weiss, tréner hneď po tom veľkom úspechu, keď tam tak už uvoľnenie rozprával, povedal, že no, a v nedelu sem príde Žilina a budú tu behať ako srnky. Svoje, tak to presne, povedal. No. A usmiala sa na to, lebo presne vedel, že čo ich čaká a presne vedel, že tá Žilina bude chcieť vyťažiť z toho, že poprvé Slovan je unavený, podruhé, po že opadlo z neho ten obrovský tlak a potom úspechu logicky musí prísť také, že Uh, dokázali sme to. Plus samozrejme dal dva dni voľno hráčom, aby všetko to spracovali, to čo od vlastne celé leto. Celé Jasne. leto tým idú. Niektorí z nich došli z Eura a celé leto hrajú o to, aby došli do Ligy majstrov. No, a dokázali to tak, že dva dni sa možno, že možno, oslavovalo sa aj. A jednoducho žili nás tým všetkým počítala, že ten Slovan týmto istým spôsobom bude už taký, povedzme možno, ne až tak koncentrovaný alebo odýchnutý alebo úplne ideálne pripravený na to meranie sila Žilina má dobré mladé mužstvo. Čiže no len určite nikto nepočítal s tým, že to skončí 0.5. Ani slovanisti, ani žilinčania, ani tých 8000 divákov na letečnom poli nerátali s tým, že to skončí 0.5. Bolo zrejme, že da Žilina môže prekvapiť slovan vzhľadom na tie všetky okolnosti, ale 0,5 je veľa. No. veľmi prav, veľa. Hral prvý s druhým, ja som sa teda išiel opäť pozrieť, bol som zvedavý, bol som zvedavý na, to, na tú reakciu tých fanúšikov. Vieme, čo sa dialo s tými pernamentkami, že si vlastne dostali sa k pernamentkám podľa všetkého aj z, ďaleké, z ďalekých častí Slovenska a ľudia. Že sa to trošku naplní, či, či bude tá prajnosť, aká bude. A bolo obrovské, obrovské teplo a to hovorím, že našťastie teda, že ešte nemáme tú klimatickú krízu, lebo si predstavte, ako by bolo teplo, keby sme ju mali. Takže e, bolo to, ale samozrejme podmienky boli pre oboch. Slovan to už mal vyskúšané tými predchádzajúcimi zápasmi v predkolách, kde hral vonku, však všade si tým prešiel. Čiže tomto vyhovárať sa určite nemohol ani jeden, ani druhý. No, bolo sa o pol štvrtej po obade, no. Ja viem, ja viem, ja viem, ale bolo to také. E, za mňa prvých 30 minút by si vôbec nepovedal, že tá Žilina že, že to môže proste takto dopadnúť. Mm -hmm. Slovan mal šance, bolo tam mal tlak istý, ale bolo, ale, bolo, ale bolo cítiť, že, že niečo tam chýba, že to je proste bez emócie, bez iskry. Nikto tam nič nenabudil, nepovedal. Proste také to bolo. Videl si, a hlavne sklamaný som ostal už, už v tom čase z tých ostatných halanov, o ktorých sa stále bavíme, že ktorí sa majú v tej chvíli ukázať a predviesť. A vypýtať si to, čo vždycky tréner Vajs chválil, pri tých predchádzajúcich kolách, tak tu na absolútne. Tam teraz nemôžeš pochváliť nikoho, naopak, hneď tam prišli striedania. Čiže, čiže sklamanie v tomto smere si myslím, že aj, aj on asi mal obrovské a aj tí fanúšikovia to bolo proste cítiť a vidieť. No a potom Žilina, je pravda, že, že takýto tlak, ktorý si vypracovala už v, vlastne v závere prvého polčasu, však ona ešte tri, dvakrát nastredila týždeň ešte Brankar Trnovský chytil dva, dva, dva góly a rovnako aj v druhom polčase že ten slovan úplne ako keby odišiel z toho trávnika. A to, to asi nebol práve ten pravý odkaz, aj keď sa pozriem na to. Jasné, Branio to naznačil, tá koncentrácia asi tam ochabla, ale musia si uvedomiť, že tí fanúšikovia, ak chcú, aby chodili na tú ligu, tak toto nemôže, môžu prehrať. Ale nie, ale nie, takto. nie, takto, nie, nie takto. takto. A tam máš nejakú paralelu s tým zo so Spartou tak ktorú hráva náš reprezentant Hraslin je ťahuňom, ktorý o tom dnes aj rozprával na tlačovke reprezentácie na mediálnom termíne, že jednoducho aj oni teda vyhrali, postupili do Ligy majstrov po 19 rokoch, Sparta postupila do Ligy majstrov, tiež oslavovali a tešili sa, no ale Ligový zápas v Hradci Králové vyhrali 2-0. Takže tiež tu mali určite ťažké, ale vyhrali. A naozaj, my sme sa o tom bavili aj v redakcii včera, keď sme to sledovali a ty si bol priamo na štadióne, my ja som zase bol v redakcii a tak ďalej. A sme sa tam bavili a už keď to teda tam začalo svietiť, že 0,5, keď to tam ten konečný výsledok hovorím, že my sme v tomto dlhodobo a v každom športe, nehovorím teraz vo futbale, že teraz Slovano alebo čo, predtým to bolo v ženskom basketbale, raz hokej, raz sa to objaví tam, raz sa to objaví tam, raz sa to na takom zväze objaví, raz na takom. V tenise to bývalo. V tenise. Proste príde úspech a hneď ten úspech my vieme znegovať. znegovať. A ako by mi hovoril z duše kapitán Slovana Vladovaj, ktorý to povedal tebe na mikrofón po zápase, ho citujem, v tomto sme my špecialisti, po historickom úspechu hneď urobíme aj nejakú historickú blamáž, historickú ne. blamáž alebo neúspech, alebo ako. Takto pres, sa vyjadril. Čiže je to obrovská škoda tých 0,5, naozaj. No je, to, je to taký flag na tom všetkom, na tej krásnej euforii, ktorá vznikla, tak zbytočné. Odznelo tam viacero vecí na tom zápase. Vladová aj zokrem iného povedala aj to, že ak teda mali dostať takúto facku, tak asi je dobre, že ju dostali teraz, hoci ju nemuseli dostať vôbec, ale keď už bola dobre mierená a keď teda padne na úrodnú pôdu, tak budíš, nech teda padla. Vrátim sa aj k ďalším vašim myšlienkám hovoril si o mladých puškách Žiliny. Mne sa paradoxne najviac páčil Hubočan, ktorý to tam tú defenzívu držal absolútne ako nepriepustnú, by som povedal. A veľmi dobre hral Káčer. Akože k ním sa samozrejme pripájali ďalší minári, Ďuriš, ja neviem, Kapralík. Ako tá Žilina fakt podala dobrý výkon s mladými hráčmi, ale skutočne tam bolo cítiť týchto dvoch skúsených bardov, by som ich nazval. No a rado, ty si hovoril o permanentkách, tak predalo sa ich 11100. Dneska ráno som si otvoril internet a už plný bazo, už plný mod koník, že teda predám permanentky. Pomodlí teda... koník? Belasí koník, nie? <laughs> tak, v tomto prípade belasí koník. Ej, ej. Takže toto ma tak trošku zase nemilo prekvapilo, že aj v tomto sme asi špecialisti, že niečo sa dosiahne. Ľudia chcú na vlastné oči vidieť súperov, ktorých sme si ešte mimochodom nepovedali, ale tak každý fanúšik Slovana vie, že aké týmy sem prídu a kam vycestuje Slovan, ale že skutočne je tu životná šanca pre mnohých fanúšikov vidieť, Manchester City, Bayern Míchov, VFB Stuttgart, hovorím teraz všetkých doradlo, však dá sa aj cestovať von Hej. a tak ďalej, Atletico Madrid. A zrazu to niekto pojme ako nejakú, nejakú zárobkovú činnosť. No, ale to je, ale to, to, tomu, tomu sa asi nedá vyhnúť, to sú všetky také tie choroby, ktorými si musíme prejsť, a, lebo sme na to neboli ani pripravení. Nikto, nikto s tým nepočítal, že sa to vôbec môže podariť, že sa tomu vôbec môže stať. Tak sa pozrie na to, že dodnes nemajú fanšov, akože naslovane aj toto, akože je stále taká tá... proste to... Ale ťažko, to, ťažko tomu nejako predísť. Musia sa tie ľudia naučiť, fanušikovať, mali možnosti tie pernamentky kúpiť už dopredu. Ja som bol jeden z tých, ktorí sme mali kúpené pernamentky už medzi tými 1000-1500 ľudí, čiže ja som vždy kupoval synovi, ďalším, aby, aby sa tí proste známi a blízky, ktorých som chcel, aby sme sa išli spolu pozrieť na Ligu a na Ligu majstrov. Ale áno, teraz je to ten fanúšik úspechu, ale trošku ma mrzí. A poviem takú vec, asi to bude zase kritizované, ale včera, včera ma tak nakopol, sme sa o tom rozprávali, že jeden z námi mi hovorí, že však aj keď ideš lyžovať, tak regionálci majú vlastne výhody isté. A prečo ja ako lyžiar z Bratislavy si musím kupovať drahší lístok a tamto funguje? Že v tomto smere, ako zás, nechcem sa nikoho dotknúť, ale podľa mňa -tie, mal by tam byť istý regionálny, nejaký, nejaký výber na začiatku, aby tí ľudia naozaj chodili aj na tú ligu. Bez tohoto proste sa nepohneme. A keď uh, žiadam, aby sme sa niekde priblížili tým uh, týmom, ako je Sparta, Slavia, bavíme sa o tých čo stále to opakujeme, tak oni proste potrebujú zaplňať aj tie ligové, ligové zápasy. Potrebujú, aby sa chodilo do bufetov samozrejme, potrebujú, aby tam bola atmosféra. Uh, a toto tam stále chýba. A teraz, keď si niekto kúpi, a nech, hovorím, nech sa aj urazia, sprešovať z, z, z Humeného a chcú sa prísť na Ligu majstrov, tak asi skôr sa idú pozrieť na ten Manchester City a, a AC Milano. Ale je to podľa mňa obrovská škoda. A potom áno, potom budú zase priekupníci na tom rýžovať. A to je... To je... A to je po, potrebujeme rozje... nájsť cestu, aby sa to dostalo fanúšikom. Aby sa to dostalo fanúšikom, ktorí tam proste chodia, chodili a... Dá sa to. Sú tam isté možnosti. Sú tam isté to je ten rozdiel, že treba aj Sparta, aj Slavia v Prahe majú kapacitovo asi približne rovnaké štadióny ako je tehelné pole, ako má Slovan. Lenže Sparta a Slavia majú pred predaných 15 tisíc permanentiek. 10, 10. No, tak 10. Ja som... Bolo no, ja to ja tak, som... oni boli na tých číslach a vlastne tam to uzavreli, aby mohli... Áno, aj aby mohli sa dostať lískom práve tí, ktorí sú fanúšikovia. A oni si kúpujú... Primárne tých 10 tisíc ľudí si ich kupuje aby chodili na ligu. Lebo na ňu chodia. Chodia na každé jedno domáce kolo. Vieš, čiže v tomto sú také tie rozpory rozdieli. No. V každom prípade, keď bude silná liga, keď podobne ako má za súpera Sláviu, Ostravu, a teda podobné mužstva, podobného rangu Mladú Boleslav, Ostravu, ktoré hrávajú Poharovú Európu, tak asi si fanúšik na tú letnú ľahšie nájde cestu. My Predsa len máme jediný tím v tej hlavnej súťaže. súťaži? Mohli sme mať dve. Ružomberov bol k tomu veľmi blízko, bohužiaľ teda Liptákom to nevyšlo. No ale to naše rojčenie, je tu na čo si sa ja so mňa smial, že som Rojko, keď som sa priznal, že som taký naivný Rojko, tak nakoniec ten scenár, ktorý som tu naznačil, že teda dajú prvý gol, druhý gol a potom možno za polčas a príde aj tretina, tak všetko to vychádzalo v podstate, ako som to tu naivne... No Dobre, občas na... aj, aj, aj náhoda, no. Naivne narisoval. A už, som sa, sa, už, aj som, trafíš, už no. som sa tešil, teda keď som videl, že vedú 3-0 a ešte super má vylúčeného hráča. No. Už som sa teda tešil, že fantázia, že ten muž to naozaj dokáže a tiež prekvapí celú Európu a budeme mať zástupcu aj v teda, hlavnej fáze konferenčnej ligy. No nakoniec teda ostal som ako obarený úplne, lebo v podstate som si tak aj vravil, že dobre, že keď to aj nezvládnu v riadnom hradcom čase dať ten štvrtý gól ešte stále budú mať proti oslabenému superovi pol minut. hodinu v predložení jednoducho a v domácom, prostredí. prostredí. No a to, čo sa udialo tam v tej 88. minúte, ten gól, aký dostali, keď traja hráči supera ešte proti 7. ružom Berčanom a napriek tomu to skončilo gólom, tak ostal som ako obarený a je mi to veľmi ľúto naozaj, lebo mohlo to byť super. Mohlo to byť zase posunuté ešte o level vyššie, lebo ako sme mali minulý rok dvoch zástupcov v konferenčnej lige Aj. v základnej časti Slovana Trnavu, tak tento rok by sme mali dvoch, ale Slovan v lige majstrov a Ružomberok v konferenčnej lige. Obrovská škoda pre Ružomberok, pre slovenský futbal. Bohužiaľ, škoda. Ja, ja, to som, ja som bol na Liptove teraz 4 dní, čiže s Liptákmi, nebol som na štadióne, ale s Liptákmi, s domácimi som, som sledoval ten zápas a bola tam opäť eufória, radosť, už to, už, už sme to vlastne už sme to iba tlačili to, čo vravíš, lebo a ja som sa vyjadril duchu. A to je jedno, to už dohrajú 90 minút, čak oni nevládali. Mali vylúčeného hráča, ťahali nohy, mali krče. Bolo vidieť, že proste to bol nejaký, ja neviem, nejaký záblesk tento protiútok jeden, ale áno, takto si nechať srliť gol, takto sa nechať prehlavi prehlavičkovať nižším hráčom, proste celé pod podceniť celý ten protiútok, ktorý sa valil, ale to bola jedna chyba za druhou. To toto sa nesmie stávať. To sa nesmie stávať ani v líge by sa to nemalo stať, ani, ani v nižších súťažiach. Takto si, a takýmto spôsobom si ustreliť obrovskú šancu, ktorú Ružomberok mal, slovenský futbal mal. aj veľké peniaze ďalších, pre veľké, veľké peniaze v podobe ďalších proste výsledkov v, uh, možnosti vidieť európske týmy. Vidíme tam aj v tej konferenčnej líge, aké sú dvojice, aké sú týmy, ako na koho by mohli naraziť. Ako na jednu stranu by ich bolo neskutočne lúto, lebo áno, robili, čo sa dalo, ale na druhú stranu je to obrovské sklamanie, že, že, že takto zlíhali doslova. Poviem. Mimochodom FC Noah bude hrať s mladou Boleslavou, čo by bola asi zaujímavá konfrontácia, konfrontácia. keby tam bol Ružomberok. Uh, Ružomberok rovnako ako Slován nevstúpil do brány do ligového zápasu s Trnavou, prehrávali Liptáci 0-2, ale dokázali zo seba striasť ten, uh, ten ťažký kabát a napokon aspoň teda vyrovnali a skončil sa ten zápas vyrovnanie. Takže aspoň v tej lige dokázali sa otriazť. a teda vyrovnať ten zápas na rozdiel od Slovana, ale tak v každom prípade Rúžom patrí medzi tými, ktorí ešte v našej lige neprehral, rovnako tak Trnava, ale myslím, že... A Trna... remiz je tam stále dosť. T... Než... Trnava, asi od nej čakali fanúšikové rozhodnutia. Ďalšia remiza hlavne, hlavne, keď vyhrávaš 2-0 doma tak áno, už by si si nemal, mal by si to tiež vedieť, vedieť, ustrážiť. A to isté, ale môžeš povedať naopak. Ružomberok si nechal streliť dosť naivné góly po, po nejakých, proste po školáckých chybách, odskokoch, lopty. Aj Mikovičova strela, asi tam treba, aby zase pohľadu toho Ružomberka niekto vystúpil. Ale však treba pochovali Trnavu, treba pochovali Trnavu za to, za ten, za, ako do toho zápasu vstúpila, ako tie svoje šance využila. No potom si, treba za zase. To, to no však pokazujú. hovorím, no, to, je, to, to, to už potom sa môžeš chýtať aj za hlavu. No. Potom, lebo môže aj tréner Gašparík aj skákať na tej čiare a rozprávať, čo chce. Pokiaľ tí hráči nie sú disciplinovaní, to viď, pri tom prvom hladíkovom gole, pri tej autovej čiare, čo sa dialo, čo tomu predchádzalo, tak proste ty to neovplyvníš. Ako, ako, ako tréner to neovplyvníš, ale... Trnava, trnava, toto mala malá musí zvládu takisto, ale to, to vieš, začiatok súťaže, my potrebujeme teraz, aby sa to trošku upokojilo, ustálilo. Na jednu stranu ja hovorím, možno, že buďme aj radi, že tá Žilina vyhrala presne ako si povedal, treba určite Žilinčanov pochváliť, ak som 30 minút, proste som aj z nich bol sklamaný, ale zrazu keď zistili, že na ten Slovan majú, tak proste rozputali, až, až doslova poviem peklo v niektorých chvíľach, čiže treba ich pochváliť ofenzívne, alebo ce celoplošne naozaj, že hrali, hrali, vynikajúco a s mladými chalami nastúpil tam potom 16-ročný 16 chlapec. Hranica si tam strelil prvý ligový gol, ktorý tiež iba má zo pár zápasov, čiže klobúk dolu a re, veľký rešpekt. A chcel som ti povedať, že, aby sa to, že sa to, trošku premiešalo, Slován trošku zakopol, asi sa pripravíme na to, že sa to bude stávať, ale pre ligu je to opäť dobre. Potrebujú... To... Len, len, práve áno, tie ostatné týmy... Pre budú... je to zistenie zaujímavé aj v tom, že jednoducho Pozrite, čo sme teraz dokázali. Potom, čo Slován je recep, bol... Recept, po... Je to recept, a ten ďalších... Slován bude mať tých zápasov v tej Lige Majstro 8. Čiže uh, bude bojovať na dvoch frontoch a tento raz to bude naozaj veľmi ťažký front, ten európsky. Na ktorý a plus sa... ešte reprezentačné, plus reprezentačné povinnosti, čiže hráčov... naozaj tí, čo chcú dýchať Slovanu na chrbát a vyzerá, že Žilina chce a je asi najvážnejším adeptom na to, aby poriadne dýchala mu na chrbát, tak z tohto by mohla vyťažiť. Samozrejme, teraz je na Slovane koho ešte dotiahne, a na aké posty asi najviac potrebuje, aby posúdili, aby to vyhodnotili čo najlepšie a aby to vedeli rotovať takým spôsobom, ako im to vychádzalo do včerajška. Včera im to už nevyšlo, ale dovtedy im to krásne tých 12 zápasov vychádzalo. Tak včera Toto na čelnom poli padali veľmi zaujímavé mená, ako samozrejme v kuloároch, v takých debatách medzi fanúšikmi a novinármi. Samozrejme Adrian Kapralík už dlhšie sa o ňom hovorí, ale takisto Alexander Mojžiš, Ibrahim Jan Minárik, dokonca Artur Gajdoš, to sú teda hráči z našich e, trávnikov. No a Blaš Kramer, čo je slovenský útočník z, z Legie Varšava, o tom sa tiež pomerne dlho hovorí. A... Ten dal no, šiestich zápasov. na veľmi dobrej ceste. Šiestich zápasov extra klasi, tak Ale tam už bol, ja dal tri ta, góly tento. tam okám. dokonca už vlastne tréner Legie uh, ho nepostavil tento víkend a doslova povedal, že už mierí do týmu, ktorý ide hrať Ligu majstrov. Čiže tam sa viac na 99,9% uh, je, je, je to vlastne taká istota, podľa všetkého to bude slová. No je... Vysoký, vysoký, vysoký fyzický, 190 cm vysoký. Čiže, no. čiže toto asi by, by bola, ale presne ako povedal aj trener Kytka, treba tam alternatívy aj Barsegianovi s ľavou nohou. Sú tam proste po, za mňa a podľa mňa aj jeden rýchlostný, rýchlostný typ stopera stále, že by sa tam hodil, lebo proste určite. toto oni neutiahnú stále a to je teraz vidieť. Proste uh -huh. bolo vidieť, že Kaši a aj Bajrič aj ne, nemali svoj zápas, absolútne. Však oni stredom prechádzali tie príhrávky, ako nepomohli im ani defenzívni samozrejme hráči pred nimi, ale ani oni sa určite toto to, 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 to nepochvália týmto duelom, okay. čiže potrebujú tam na to oživenie, na to prekrvenie nejaké takéto typy za mňa Kapralik aj tu ukázal, že si myslím, že by to mohol byť veľmi zaujímavý, zaujímavý hráč pre Slován do tých zápasov. Tu sa, tu sa naozaj, tu si uvedomme, že, že to, to nebude ľah, ľahké hrať proti Atletiku, ale ani proti Stuttgartu, ani proti Žirone. Ako tých už teraz si ľudia hovoria po tejto prehre 0-5, že no však aspoň to bola príprava na City a na ďalších, akože, že aby, aby vedeli, čo ich čaká. Ale, tak zlomyselníkov máš milión. Ale, ale o to vôbec nejde, to nie je vôbec podstatné. Podstatné je, že si to vôbec zahrajú, že to zaslúžia a sú to všetko skúsenosti aj pre tých chalanov. A o to by som bol ešte radšej, keby to boli, za mňa poviem, keby to boli Slováci tie posily, aby, aby to pomáhalo tej reprezentácii. Tak, to hovorím, že padlo tam veľa aj slovenských hráčov. Poďme cez ďalší ligový zápas už na reprezentáciu. Zabas, či chcel si ešte? Ja som chcel, že v Podberzove sa hráva plážový futbal. No tak to bolo strašné. Ty kokos, tak to som nepochopil. No a ako si zober, že na konci augusta by tak vyzeral trávnik... Tak dobre, napadla ho Plesen, vysvetlenie že to... je, že napadla ho Plesen, samozrejme to... Smola. No, smola ale... To sa stáva. Ale nože. práve cez tento zápas som chcel premostiť na reprezentáciu. Hm. Malec dal ďalší gol za Banskú Bystricu. To znamená, zával, že to znamená, že uh, asi tam nahráza toho Polievku, ktorému Polievkovi MTK pred dvoma týždňami blahoželali k nominácii do reprezentácie. Tréner Kalcona prekvapil nielen MTK, ale aj Roba uh, Polievku, ktorého napokon nenominoval a jednoznačne povedal, Podohli že mu. Momentálne, že jednoznačne lepší je Strelo a takisto aj Robo no a samozrejme je tam aj Tupta, takže Robovi Polievkovi sa miesto v reprezentácii neušlo ale v každom prípade už aj slovenská reprezentácia sa zišla a chystá sa na dvojzápas v Estonsku a v Košiciach proti Azerbajdžanu. Braňo, ty si bol dnes na zraze, tak povedz nejaké novinky. Bol som na to mediálnom termíne, boli tam traja chalani, bol tam Šulo Hrastín zo Sparty vo veľmi dobrej nálade, samozrejme, keďže dal gol aj v play-off proti Malmo, aj teraz v Lige a Sparta je tiež v Lige majstrov bol tam David Hansko, bol tam Norodember, ktorý prestúpil do Saudskej Arábie a porozprával nám treba o tom, že tam je cez deň 50 stupňov a teda, že dobre, ale že konto to berie, je to jeho robota, keď tam už išiel, tak si to teda aj vyžerie, ale bavme sa teraz o tej repre a veľmi traja, všetci traja hovorili veľmi rozumne a počítajú jednoducho s tým, že futbalová verejnosť a fanúšikovia po tom, čo predviedli také výkony na Eure, kde ukázali, že teda vedia hrať aj proti špičkovým tímom Európy otvorené partie a vyrovnané, tak počítajú s tým, že futbalí fanúšikovia chcú od nich, aby superov ako Estonsko a Azerbajďan zdolali a jednoducho naštartovali tú skupinu Ligy národov, tú divíziu C tým, aby sa vrátili do tej divízie B, odkiaľ, odkiaľ zleteli a vieme, že za Azerbajďanom nedávno nám nazaj porazil v tej Líge národov. Čiže tí chalani s týmto všetkým počítajú, aj s tým tlakom, aj s tým a David Hansko to povedal pekne, že on teraz nerozmýšľa nad tým, že či budeme mať plný počet bodov po šiestich zápasoch, ale rozmýšľa nad tým, ako sa čo najlepšie pripraviť na ten svoj výkon a výkon mužstva, aby sme najprv zvládli prvý krok v Taline a potom druhý krok v Košiciach proti Azerbajdžanu a jednoducho toto je ten cieľ, že ukázať a nadviazať tú kontinuitu toho, čo bolo ukázané v Nemecku na Eure. On aj povedal, že mu sa páčia tie slova trénera Kalcunu v tom, že treba. Keď začínala kvalifikácia, tak tréner Kalcuna povedal, chceme dosiahnuť toto a toto. Keď začínalo euro, chceme dosiahnuť toto a toto. No a teraz zase si dali ten cieľ. Pred ďalším nejakým teda začína sa Liga národov a tam ten cieľ samozrejme jednoznačne je ten, aby na konci toho dňa teda tých bojov bol návrat do B divízie. Ja som sa pýtal trénera Kalconu, keď mal on svoj mediálny tý, termín počas týždňa, že či teda prioritným cieľom je postup do B. On tak lišacky odpovedal, že Našim cieľom je pokračovať presne tam, kde sme začali v Nemecku a pokiaľ budeme v tomto pokračovať, oni sa nemusíme bať. Jediný tým, ktorý nás v tejto skupine Ligi národov dokáže zdolať, sme my sami. Čiže samozrejme, že veľký rešpekt pred všetkými súpermi, ale natoľko dôveruje tým svojim zverencom, že keď budú pokračovať v tom, čo predvádzali na Eure, takže by to nemal byť nejaký zásadný problém. No, ale stále sa môžeme opakovať a to, čiže tam niektoré mena chýbajú, na to sa dobre už môžeme vykašľať, ale ja sa... Rošovský, ale ja, z iných sa, ja, sa, ja sa ja som myslel úplne iných teraz, ktorý tam asi Horšie je aby som teda bol úplne aktuálny pre Vypadol Šranc. Vypadol Ivan Šranc, vypadol Ivan a, Šranc, najlepší strelec z Eura, ktorý včera utrpel zranenie úplne na konci zápasu s ho tam natakoval protihráč a Ivan má, pokiaľ viem, mám dobré informácie, tak natiahnuté trieslo, dnes absolvoval magnetickú rezonanciu a nepôjde to. Čiže Ivan Šranc je fuč z nominácie bez toho, že by ho teda tréner Alcona plánoval nekým nahradiť. No, uh, že skončil jeden cyklus. Skončil uh, Eurom, kde sme obstáli veľmi slušne. Nemôžeme hovoriť ani o tom, že by sme urobili dieru do sveta. Tu by sme spravili, keby sme cez Angličanov postupili a mali sme k tomu blízko. Ale absolútne nemôžeme hovoriť ani o nejakom sklamaní a o nejakom uh, výbuchu. Čiže, ale začína ďalší a my potrebujeme nahrádzať už hráčov ale už sa o tom bavíme dlhodobo. A to som práve zvedavý, lebo prípravné zápasy nie sú. Liga národov sú prípravné zápasy už sa svojím, všetko spôsobom, súťažne, v podstate, svojím spôsobom. A kedy skúšať, keď nie proti Estonsku a, a ako nech sa na mňa nikto nehnevá. Čiže ja som zvedavý, či sa tam objavia nové tváre v zmysle teraz tí, čo nedostávali tú príležitosť aj na Eure alebo v tých predchádzajúcich zápasoch. A či sa začne hľadať miesto aj hráčom smerom k do budúcnosti. Ako my tu kostru máme, tam asi nie je o čom, ale tiež nie je šťastné, keď Kríňer bude sedieť na, na tribúne celú sezónu, čo zatiaľ to momentálne tak či vyzerá na lavičke. Na ale na lavičke, ale sedie tak isto sedí. Či vieš, sú tam teraz výmeny tých hráčov. Vždycky vieš, aj aj sa vždy hovorilo, že tí hráči neprichádzali na tie následné zrazy, lebo sa potrebujú adaptovať, a je to pochopiteľné, lebo ten prechod a príchod do nového prostredia býva náročný. A takýchto tam máme teraz, sa niektoré tie prestupy udiali, ale stále máme aj niektorých kvalitných hráčov, kvalitných hráčov Slovane, ktorí vybojovali Ligu majstrov. Máme kvalitných hráčov v Španielsku, máme kvalitných hráčov v iných tímoch. Som zvedavý, no, že je to na zodpovednosť trénera, už sa nebudem motať, opakovať, ale nie som z toho dvakrát nadšený. Ja uvidím, možno, že ma prekvapí. Samozrejme, dostal otázku trener Kalcona aj na Pekaríka, tam jednoznačne povedal, že dva roky, čo on je pri repre, že nenašiel lepšiu alternatívu. Ja som sa tak zamyslel, že Možná komu, pohľadu, že, že komu skôr, každému tak... dal šancu práve, a v podstate... No? Dobre, znova, akože, Peky je neskutočný úkaz, ale znova aj po zápase Slován Žilina dostal otázku tréner Michal Šťastný, že sa špekulovalo o tom, že by Peky mohol sa presunúť do Žiliny, ale v Žiline o tom absolútne neuvažujú. Čiže ten Peter musí hrávať jednoznačne, ako ak chce pokračovať v reprezentačnom drese, musí hrávať. No, Vidíš, že nemusí. Tak Hovorím, nemusí. Teraz, teraz budeš mať bránkarské trio, ktoré Maťo Dubravka nechytá. Rodák, áno, v Sávskej Arábii, a netvrdím, že to je slabá súťaž, absolútne to, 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 by som si nedovolil, ale nie je to top liga, nie je to anglická liga. Uh, Heňo tam v Polsku odvádza dobré služby, ale proste mne tam stále Grajv chýba. Ako... Grajv, Takáč sú určite prvý na rane, ďalší, by som povedal. Ďalší, ja som určite Takáč. Čo, čo, to, je, tých... je jeden z tých, ktorých som povedal. Však on vy, vybojoval, tam mal levý podiel na tom, že mužstvo ide do ligy majstrov. Tam treba teraz lebo sme sa tak bavili, že v týždni o tom treba si tie kraj obrany, ak máme nie, a tak e, bývalý slovenista David Hrnčár, som, som bol zvedavý, že čo s tým vlastne je. On prestúpil do Blodické ligy od toho Denderu. Uh -huh. A z hodou okolností, ak som to začal tak nejak sa o to zaujímať, tak som videl, že prvé kola mal výborné hodnotenia v tej Blodické liga Nováčik sa veľmi dobre držal. A teraz vyhrali 2-1 a on dával gól hneď v druhej minúte a boli chvíľu na čele neúplnej tabulky Belgickej ligy. Neviem, ako to potom dopadlo ďalej, že či ich niekto preskočil. Ale tiež, ak by hrával pravidelne, čo zatiaľ hráva, že všetkých, všetkých, všetkých prvých 5 kôl nastúpil v základnej zostave, teraz dal aj gól, tak je tiež asi zaujímavé minimálne ho sledovať, toho chlapca, ako si počína. Tiež je to jedna z alternatív. Si počul, nenašiel sa lepší. <laughs> Zabrdol si do zahraničia, tak v Bleskovosti si ešte prezrime niektoré zahraničné ligy. Samozrejme, mňa veľmi zaujal včerajší zápas Realu Madrid a teda konečné góly Kiliana Mbappého. Mám pocit, že nielen jemu, ale bolo vidno, že aj trénerovi Ančelo Timu, aj teda spoluhráčom, že padol kamen zo srdca. Čo hovoríš na tú situáciu, ale keď teda dal najprv ten prvý gól, čím sa odklial v La Ligue, ale potom prišla situácia s jedenáctkou na Vinicius Junior už bez dredov mu ju prenechal. Tam si mal aký z toho ste mali počuť, uh, že bolo to absolútne dobrovoľné, alebo ako ste to vnímali? Komentátor to tak nejak vyhodnotil, že na tlačovke sa Ancelotti vyjadril, že nechá to na nich dvoch, ako sa rozhodnú v daný okamih na trávniku. No a Vinicius mal možnosť skopať tú prvú jedenásku v predchádzajúcom zápase a teraz to teda prenechal Kilianovi. A možno, aby Kilian si potvrdil ten dobrý pocit z úvodného gólu. Predtým v Páriži tam bolo vidieť, tam sa trhali o tú loptu, či s Neymarom, či s ďalšími hráčmi a bolo to tam dosť dusné, však teda toľko kohutov na jednom smetisku, ale tam si to tí tréneri nevedeli ustrážiť. Ale práve, že si myslím, že pod hovorím, tam z toho vyžaruje celkom pohoda. Hlavne autorita z neho vyžaruje. A keď sa aj tam niečo začne iskriť, tak myslím, že on to vie veľmi rýchlo dať tak na, na poriadok tých hráčov, že však aj Teraz ich potom... Hlotych... to jedno obočie, už, už vedia, už vedia, že hrozí prúser. Ale proste aj teraz, keď ich vlastne po tých prvých zápasoch v uh, e, kritizoval, a že má tam pripravených kopu hladných vlkov, ktorých ich okamžite môžu nahradiť, tak si myslím, že proste ten Ancelotti to vie, robí to dobre, o tom nemusíme pochybovať a aj s tými jedenáctkami. Proste myslím, že to má pod kontrolou. myslím, to že vysiela. to má pod kontrolou. Ten Endrick včera vybehol na ihrisko a on do desiatich sekúnd mal čistú šancu on keby netrafil toho brankára, on v podstate okamžite nábeh za obranu dostal Má... loptu a okamžite. A Mário tak... No to som vrátal, to, <laughs> to kolko, bol, 12 <laughs> sekúnd bol <laughs> aj na irisku. A ako trafil? Ako, ako už aj byl, čo? Akože ďalší určite zaujímavý projekt a veľmi zaujímavý hráč, ale to ako trafil, hovorím presne ešte dosiete slova na akože zaslúžil si to. Už sme hovorili o Grajfovi, minulé kolo si dal zo Sevijovou pauzu, teraz znova nastúpil a znova vychytal čisté konto. Majorka zvýťazila a tiež ako aj pre ňoho, aj pre Valienta dobrý impuls. Rovnaký dostali naši Taliani v Helase Verona, sú slova Duda, vyhrali v Janove 2-0, teda obaja boli v základe, takže to sú také prísluby, pred týmito zápasmi našimi... A Lobotko, otočenie Lobotkov, je otočený vlastne zápasom no, Neapol, ktorý, ktorý, ktorý vlastne to vyzerá, že teraz... Kde sa to preklopí? Áno, to či... mohol byť ten preklapací zápas, lebo, presne. Lebo či sa, či sa to vráti, tá bývalá sezóna, minulá sezóna... Alebo, alebo tamto, tá predminulá. Alebo tá predminulá, no. Teraz našťastie pre Neapol a pre nás, aj keď sám Stano sa vyjadril, že to nové rozostavenie a tieto, že aj jemu, ale aj ďalším ešte robia problémy, ale to je to preklopenie, ktoré niekedy potrebuješ to šťastie a Lukaku ti ho prináša. Len viem, že on niekedy takto príde, dá gól a potom chlapca není vidieť zase dva týždne. Neviem, či je na oslava. Jo, je vidieť, ale góly. <laughs> Zaujímavé, ako to riešia s so Osimenom, ktorý si nenašiel klub. To nie je vidno? Toho nie je vidno vôbec, tomu konte zakázal vstup do kabíny, akože tam sa, tam sa dejú zvláštne veci, ale myslím, že tréner Antonio Conte to isté, čo sme hovorili o, o Ancelo, že si vie urobiť poriadok, tak si ho urobí aj v Neapolá. To môže z... byť pre nás iba dobré. Sranda, že v sérii ja sa ti stane taká situácia, že v podstate vyhrávaš 1-0 a potom ti musí schytať hráč. Že, že máš vystredaný všetký hráčov, brankár ten mu skoro odkopol, ja neviem, Ladviny, alebo čo tam mu išiel urobiť. To bolo strašný zákrok. Suzuki. Suzuki no. Kamikadze a, a jednoducho potom ti chytá hráč, no a dostaneš dva góly, aj keď, jak povedal Stane Lobotka, neviem, či by to aj Brankár chytil tie pokusy. Ten Lukaku asi nie, určite a ten druhý možno, možno. Ale dobre, v každom prípade pre Neapol to dobre dopadlo. Rado, máš ešte nejakú perličku zo zahraničia? Z Liptova. Z Liptova, Z Liptova skôr Je, nie, tento nie Krásne hry boli, hlubáky, keby ste chceli vedieť, určite nechoďte tam. <laughs> Dobre, kam pôjdeme určite minimálne, teda ty pôjdeš do Estónska, a následne do Košic, tak sme veľmi zvedaví na reporty, ktoré nám odtiaľ prinesieš, no a samozrejme reprezentácií budeme držať palce. Darčeky samozrejme sú vítané. Samozrejme. Tak ďakujem za vaše názory, všetko dobre Pecký prajem. Pekný týždeň.